Dušan, ak naozaj existuje niečo, čo by som si nechcela vytiahnuť, tak sú to aminokyseliny. Ale veď si to mala na zápočtoch. Nemohla si to len tak zabudnúť. Áno, ja viem, že to viem. Ale nebaví ma to, nebaví ma ani biochémia, ani fyziológia. Sandra, počúvaj ma. O pár mesiacov to budeš mať všetko za sebou. Áno. A potom budem pani doktorka a konečne sa budem môcť dotýkať pacientov. Áno? Nerada ruším, ale máme úraz. Jasné, zavolaj mi ho, prosím. Prepáč, potom sa ti budem venovať. Jasné, a môžem tu ostať sa pozerať? Samozrejme, prečo nie? Ďakujem. Pán Korn, nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň, nech sa páči, posaďte sa. No, tak čo sa vám stalo? Mali sme so ženou jednu výmenu názorov. A vy ste neposlúchali. No, také niečo. Ale za toto si môžem sám. Zbieral som črepiny z rozbitého taniera. Nebojte sa, políciu nevoláme. Sandra, aký je postup? Vyčistíme, zašijeme. Správne. Momentík. Ivanka, ak máš veľa roboty, tak my to so Sandrou zvládneme. Nemám iného pacienta. Napadlo mi, že by mi mohla asistovať Sandra. Čo? Nič, len čistenie. Ale veď ona je medička. Je to jednoduchý úkon a ona sa to nemá kde inde naučiť. Pomôže je to v príprave. OK, ako myslíš? Tak, pán Korn, dnes vás zašije naša sestrička Sandra. Jasné, vyčistíme, zašijeme. Vy ste tiež sestrička? Áno, je. A prečo máte ružové tričko? Lebo to je sestrička, ktorá študuje na doktor. Aha, šikovná. Ja by som na také školy nemal nervy.